Dobre, takže vitajte všetci v tejto relácii. Chcem vám predstaviť moju dnešnú hostku Marinelle Lee. Je to vdova po Ronovi Wyattovi, ktorý urobil všetky tie objavy od Sodomy a Gomory až po truhlu zmluvy, o ktorej dnes budeme hovoriť, teda o truhle zmluvy. Takže prosím ťa, Marinelle, aby si sa stručne predstavila, kto si, ako to všetko vzniklo a odtiaľ začneme. Nuž, ako si povedal, volám sa Marinelle Lee a bola som vydatá za Rona. Vydala som sa za neho v roku 1988 potom, čo urobil väčšinu svojich objavov. Takže som s ním celý čas úzko spolupracovala. To bol účel, prečo sme sa dali dokopy. Povedal mi, že potrebuje pomoc, že všetci, s ktorými dovtedy pracoval, ho zradili a spôsobili mu veľa problémov. A on jednoducho potreboval niekoho, s kým by mohol spolupracovať. Viem, že je to zvláštny príbeh, ale je to pravda. Takže som s ním spolupracovala, kým nezomrel. A potom po jeho smrti som sa znova modlila a prosila Pána o niekoho, kto by mi pomohol. A on mi poslal môjho súčasného manžela Randalla a môžem povedať, že nikdy by som nenašla nikoho, kto by bol viac a silnejšie spojený s Ronovou prácou ako Randall. Takže teraz sa snažíme publikovať informácie o jeho práci. Pretože Ron mi povedal, že verí, že tesne pred Pánovým návratom sa všetky tieto veci dostanú do centra pozornosti. Viete, že objavil Noémovu archu, objavil miesto prechodu cez Červené more, objavil skutočnú horu Sinaj, našiel Kádež Barneu a samozrejme truhlu zmluvy a niekoľko ďalších vecí a všetko sa to udialo veľmi rýchlo. A jeho silnou vierou bolo, a aj mojou potom, čo som s ním žila 11 rokov a videla, ako tieto veci prebiehajú, že Boh urobil tieto veci s určitým zámerom pre rýchlo upadajúcu planétu, ktorá má čoskoro dospieť k svojmu koncu. A videli sme, ako tieto objavy zmenili mnohé životy. Boh to neurobil len pre Rona, mňa a Randalla. Urobil to pre každého. Ak ste veriaci, verte mi, môže to posilniť vašu vieru. Ale prišli k nám aj neveriaci, ktorí tieto veci videli a dozvedeli sa o nich a zmenilo to aj ich životy. Dobre. Takže dnes budeme hovoriť, ako som už predtým naznačil, o truhle zmluvy. A myslím, že najlepšie bude začať od začiatku. Podľa môjho chápania zo všetkých jeho objavov o tomto je najmenej dôkazov o tom, že to skutočne objavil. Ale popri všetkých jeho ostatných objavoch, o ktorých je dostatočné množstvo dôkazov, verím, že aj tento má dostatok dôveryhodnosti, aspoň pre mňa, že tieto objavy neboli len inšpirované a vedené Bohom, ale ako si povedala, že keď príde správny čas, budú odhalené a zverejnené. Áno. A toto hovoril aj Ron ľuďom. Hovoril, že nemá žiadne dôkazy o truhle zmluvy. Vôbec žiadne. Ale hovoril, viete, že som vám priniesol množstvo dôkazov pre všetky tieto veci. A teraz vás len prosím, aby ste si vypočuli môj príbeh, študovali Bibliu a posúdili, či to dáva zmysel a Duch Svätý na vás môže zapôsobiť. A keď to ľudia skúmajú, stále opakovane hovoria. Keď sme počuli, že Ježišova krv počas jeho ukrižovania prešla cez trhlinu a dopadla na prikrývku truhly, teda zľutovnicu, rovnako ako bola pokropená krvou z kozla pre Hospodina v deň zmierenia v pozemskej svetinovej službe, hovoria, že to dáva dokonalý zmysel, pretože Ježiša predstavovala každá jedna obeť v tomto systéme.
On ho naplnil. Tak si to len vypočujte a potom vám vysvetlím, kedy sa toto všetko dostane do centra pozornosti. Dobre. Čo ho teda vlastne priviedlo k tomuto objavu? Akou cestou sa v tom čase uberal? Čo vlastne robil? A ako sa to stalo, že tú truhlu vlastne našiel? Udalosti sa vyvinuli takto. V roku 1977 podnikol svoju prvú cestu do Turecka, aby si obzrel miesto, o ktorom neskôr dokázal k spokojnosti Turkov, že je to Noémov koráb. Ale keď ho po prvýkrát videl v roku 1977, povedal, je to obrovské nálezisko. Je to objekt, ktorý je dlhý 168 metrov. Je to takmer ako 2 futbalové ihriská. A v cudzej krajine uprostred ničoho Ron ako obyčajný človek vedel, že s tým nemôže nič urobiť, aby to ďalej skúmal. Takže prišiel domov a požiadal všetkých svojich priateľov, aby sa modlili za zemetrasenie, ktoré by tento objekt otvorilo. V každom prípade vrátil sa domov a povedal, nemôžem sa tam vrátiť, kým sa niečo nestane. Teda vybral sa iným smerom. Už vtedy mal vykonaných viacero výskumov. A tak on a jeho synovia sa rozhodli, že poletia do Izraela a potom pokračovali autom do Eilatu, čo je na južnom cípe Izraela. A najali si pilota a lietadlo a lietali hore a dole pozdĺž západného pobrežia Akabského zálivu, pretože Ron bol presvedčený, že tam niekde je miesto prechodu Izraelcov cez Červené more. Takže keď leteli dole, našli takú obrovskú pláž, 6x10 míľ, určite dosť veľkú na to, aby sa na ňu zmestili milióny ľudí. A po krátkom čase sa tam vrátili, aby sa tam potápali. A na tejto výprave, ktorá sa udiala o mesiac alebo 2, sa veľmi spálil od slnka na nohách a nevedel si už ani obuť plutvy. Takže sa vrátili do Izraela, pretože to je priama trasa. Tu hore je Izrael a keď idete rovno dole, ste pri Akabskom zálive. Je to priama cesta. Takže išli hore do Jeruzalema. Nikdy predtým neboli v Jeruzaleme. Tak tam išli, aby využili čas, ktorý mali do odletu domov. Pretože on vždy kupoval lacné letenky, ktoré sa nedali vymeniť. A myslím, že prvé miesto, kam išli, bola záhradná hrobka, pretože Ron veril, že tam bol pravdepodobne pochovaný Ježiš. A tak kráčali pozdĺž útesu, pretože celá táto oblasť je kameňolom vytesaný do hory Mória. Z hory Mória tam ťažia kameň. A keď tak kráčal, jeho ľavá ruka sa takto vystrela. Bolo to pri rozhovore s mužom, ktorý bol správcom záhradnej hrobky. A povedal, tam je Jeremiášova jaskyňa a v nej je truhla zmluvy. A neskôr povedal, že keď počul vlastné slová z vlastných úst, cítil sa veľmi rozpačito a nevedel, čo si má myslieť, pretože to nevyšlo z jeho hlavy. Viete, bolo to niečo, o čom povedal, že je to buď od Boha, alebo od Satana. A povedal, viete, musím ísť domov a preštudovať to. Pretože ten muž povedal, ale vráti sa. Postaráme sa o vás, poskytneme vám ubytovanie a tak ďalej. Ale keď sa Ron vrátil, ten muž bol už preč. Takže napokon si museli zohnať hotel sami, ale aj tak mu radi umožnili, aby začal kopať. A tak sa to začalo. Vrátil sa o pár mesiacov. Bolo to začiatkom roku 1979, aby začal s vykopávkami. To je rok, kedy som sa narodil, takže to je skvelé. Naozaj. Ty si mladučký. Áno, som mladý jeleň, to je pravda. Chápem. Áno. Ale keď to našiel, keď vlastne začal kopať a púšťať sa do toho, v ktorej chvíli si vlastne uvedomil, že je na stope? Alebo bol vôbec čas, kedy si to uvedomil? Bolo to vtedy, keď našiel skutočné miesto, kde stál kríž? Alebo to bolo v inom čase?
To bolo inokedy. On sa na to nezameriaval. Nehľadal miesto ukrižovania. Nemalo to ani potuchy. Nebolo to niečo, o čom premýšľal. Ale začal to prekopávať. Viete, počas starovekej histórie bol Jeruzalem mnohokrát zničený. A vždy, keď bol zničený, vyniesli kopy sute za mestské hradby a nahromadili ich všade, kde sa dalo. Takže v tejto oblasti bolo dobrých 6 až 9 metrov navršenej zeminy a sute. Takže miesto, kam Ron ukázal rukou, používali ako skládku, viete, odpadkovú jamu, pretože to tam bolo tak tvarované, neviem, ako to opísať, ale bola to skládka. Bola tam mŕtva mačka a všetko možné. Takže začali prekopávať tento sypký materiál, ktorý bol pri stene útesu. A tak kopali, až kým nenarazili na skalné podložie. Keď narazili na skalné podložie, Ron povedal, že nevie, čo má robiť. Mal so sebou oboch synov, Ronnyho a Dannyho, ktorí kopali s ním. A dostali sa do bodu, kedy tam len tak sedeli a myslím, že to bol asi Ronny, mladší, ktorý povedal: no, čo teraz budeme robiť, otci? Modlil si sa za to? A on hovorí: áno. A Ronny hovorí: máš nejakú inšpiráciu, čo budeme robiť? A on povedal: mám inšpiráciu prebiť sa priamo cez tento útes. A Ronny povedal: no tak poďme na to. Ale on povedal: nie, to je hlúposť. Pretože to bola taká stena, akú vidíte na diaľnici, ktorá sa používa na spevnenie svahu. Presne tak to vyzeralo. Bol to kameňolom. A on si povedal: naozaj začnem kopať cez skalu? Ale Danny povedal: oci, veď už si robil aj hlúpejšie veci. A na to Ron vzal sekáč a kladivo, začal sekať takto a zo skaly vypadol taký tvarovaný kús a bola tam diera vedúca priamo dovnútra hory Mória. A on povedal, že keď sa to stalo, pomyslel si: našiel som to, je to pravda. Vošiel tam, bol to obrovský otvor, ale nič tam nebolo. Potom zase nejaký čas premýšľal. Hora Mória je vápenec. Ja bývam v Tennessee. Aj u nás je vápenec. Aj v Kentucky je vápenec. Ak si pamätáte Múzeum Korvety, neviem, či to niekto z poslucháčov vie, ale v roku 2014 sa toto múzeum prepadlo a všetky tie drahé autá sa zrútili do diery, pretože vápenec je pórovitý. Totiž po potope všetká voda, ktorá sa rútila späť do zeme, ako to opisuje Biblia, zanechávala diery, keď sa ukladal vápenec. A tak hora Mória, ako povedal Ron, bola plná tunelov ako v úli. Takže začal skúmať všetky tieto tunely. A je ich tam veľa, verte mi, ktoré sa tiahnu všetkými smermi. A v jednom momente, viete, bol v tomto jaskinnom komplexe, do ktorého sa prebil a prepadol sa dole asi 18 metrov. Tunel siahal do hĺbky asi 18 metrov. Dostal sa tam dole a začal skúmať tunely, ktoré sú tam okolo. Potom koncom roku 1981 alebo v roku 1982 chlapci ochoreli. Bolo to asi koncom decembra, veľmi chceli ísť domov a boli chorí. A tak ich Ron poslal domov. Takže tam zostal úplne sám a bol tam istý mladý Arab, ktorý pracoval v reštaurácii, kde jedávali a veľmi rád prišiel pomôcť. A Ron povedal, že bol naozaj malý, taký chudý chlapec. Takže začali skúmať všetky tieto tunely. Ron poslal dnu Jamala, ten sa poobzeral okolo seba, potom vyšiel von a povedal: nič tam nie je. Ale dostali sa hlboko dole asi 18 metrov a tam bol komín. Ak ste jaskyniari, viete, že komín je diera, ktorá vedie hore na povrch. A tak išli hore. Bolo to veľmi ťažké, pretože museli nájsť spôsob, ako sa cez neho dostať.
Ron mi veľakrát hovoril o tom, aké to bolo ťažké. Povedal, že musel takto vydýchnuť a skrútiť sa a potom, viete, nadýchol sa a tomu zabránilo v páde. A tak sa dostali hore a jeho pomocník sa tam dostal s ním a začali schádzať dole bočnou cestou. Po ceste si ale všimli vchod do ďalšieho tunela, pred ktorým bol stalaktit. A Ron mi povedal, vieš, možno by som tomu ani nevenoval pozornosť, keby nebolo toho stalaktitu. Ale on ho odlomil. Máme ho tu. A poslal Jamala dovnútra. Jamal bol útly. Vošiel tam a tunel bol široký len asi 45 cm, viete. Takže Ron od toho asi veľa neočakával. Ale zrazu odtiaľ vybehol. Ako Ron povedal, na smrť vydesení. Veľmi vystrašený. A pritom kričal, čo to tam je? Čo to tam je? Ja tam už nejdem. A potom odišiel od Rona a už sa k jaskyniam nikdy nevrátil. Vydesilo ho to na smrť. Čo si myslíš, čo ho tak vystrašilo? Muselo to byť niečo, čo spôsobil Boh. Raz som taký smrteľný strach zažila aj ja, keď sme sa s Ronom a skupinou potápali v Červenom mori. Robili sme cvičný ponor a zrazu som bola preniknutá strachom. Prosto zmeravela som od šoku. Absolvovala som všetky tieto kurzy a všetko. Mala som potápacký preukaz, ale náhle som bola taká vydesená, že som vyšla von a povedala som, že sa tam nemôžem vrátiť. Na druhý deň ostatní znovu vyšli na more a keď boli ešte v lodi, začali okolo lode krúžiť 3 veľké biele žraloky. V ten deň mali aj nejaké iné problémy a ja som vedela, že takto mi Boh zabránil tam ísť. Pravdepodobne by som dostala infarkt. Viete, aj chlapci, ktorí boli s Ronom, boli vystrašení na smrť. Bolo to hrozné. Takže myslím si, že Boh vyvolal Jamalovi strach, ktorému nerozumel. Som si istá, že mu nerozumel. Jednoducho preto, že tam nemal byť. A predsa ho Boh nechal vojsť dnu natoľko, aby sa vrátil a povedal to Ronovi. Takže keď Jamal odišiel, Ron si povedal, že musí zväčšiť otvor. Viete, svojim geologickým kladivom na skaly. Potom vošiel dnu. Viete, bol to malý otvor, asi 45 cm a povedal, že baterkou sa snažil krúživým pohybom svietiť dole, pretože tam boli samé kamene a boli to dosť veľké kamene. Nebol to štrk. A uvidel záblesky zlata. Potom postupne odstránil niekoľko kameňov, dal ich za seba, stále sa pozeral dole a zistil, že tam boli veci, ktoré boli pokryté kameňmi. Pod kameňmi bola vrstva dreva. Pod drevom bola vrstva zvieracích koží a tým bolo pokryté všetko v tej komore. Takže všetko opatrne vrátil späť a potom uvidel úplne vzadu veľmi veľkú kamennú truhlicu, ktorá vytrčala trochu nad kamene. A povedal, že strop v komore sa zakrivoval nadol, nejako takto, a veko tej truhlice bolo prasknuté. Truhlica mala veko a to veko bolo rozbité a bolo takto posunuté. Ale nevedel tam strčiť hlavu, aby sa tam pozrel. Ale všimol si, že hore nad ňou bolo niečo, čo opísal ako čiernu látku, ktorá akoby stekala po okraji skaly na strope. A povedal, že tá čierna látka bola aj na veku. A myslím si, že Boh mu v tomto momente dal pochopiť, na čo sa vlastne pozerá. Že v tej kamenej truhlici bola truhla zmluvy a že na tú truhlicu stiekla Ježišova krv.
A zrejme Boh nejako zariadil, aby sa veko rozlomilo a roztvorilo, aby krv sa skutočne dostala na zľutovnicu, rovnako ako to bolo v starom obetnom systéme. Deň zmierenia, ktorým sa končila každoročná svätyňová služba. Áron povedal, že vtedy omdlel. Myslím na 45 minút a keď sa prebral, jeho prvá myšlienka bola: som si celkom istý, že som tam videl kadidlový oltár a je tam aj truhla zmluvy. Ale vchod do tejto jaskyne bol len asi takýto veľký. Pomyslel si, ako to všetko dostanem von? Povedal, že potom vyšiel von, vrátil sa domov a samozrejme veľa sa modlil. A viackrát sa tam vrátil. Do komory vošiel, myslím, ešte dvakrát, začiatkom 80. rokov. Takže tam bol celkovo 3-krát. Zistil, že na druhej strane komory sú dvere, ktoré boli celé zatarasené kameňmi. Keď sa k ním priblížil, uvedomil si, že je to vchod. Tadiaľ tam tie veci priniesli. Takže stále premýšľal, akým spôsobom to mám urobiť. Povedal, že vytlačil kamene cez ten vchodový otvor a pozrel sa dovnútra a uvidel tunel, ktorý viedol oboma smermi, ale na oboch stranách bol zatarasený kameňmi. Nemohol by sa tadiaľ dostať, ani keby tam prešiel. Takže začal hľadať iný vchod do toho tunela. A toto trvalo dlho. Až do polovice 90. rokov, ale neuvediem presný dátum, pretože Ron nechcel, aby sa o tom vedelo. Mali sme problém s ľuďmi, ktorí sa snažili pripísať prorocký význam určitým dátumom a on povedal, to nechcem. Takže v polovici 90. rokov Ron začal pracovať v Izraeli trochu iným spôsobom. Nebol archeológ, bol to len jeden človek a brával so sebou svojich synov. Ale po roku 1984 tam veľmi nechodili, pretože raz sa všetci dostali do väzenia v Saudskej Arábii a vtedy si Ron povedal, vystavujem svoje deti príliš veľkému riziku. Takže v Izraeli pracoval tak, že mal radar. Radar podpovrchového rozhrania. Izrael ho vtedy nemal. Mal detektory kovov a podobné veci a vedel, ako ich používať. Vtedy izraelský úrad pre pamiatky nebol taký, aký je dnes. Dnes je to veľmi dobre organizovaná, skvelá organizácia, ale vtedy to tam nebolo také, aké dnes. A tak sa dohodli, že mu tam dovolia pracovať. A on išiel do kancelárie vedúceho úradu pre pamiatky, zaklopal na dvere, pozdravil sa sekretárke a povedal: Dobrý deň, som tu. Mám so sebou radar, môžem vám nejako pomôcť? A oni zvyčajne povedali: Nie, ďakujeme. Ale tým si u nich získal priazeň. Raz v polovici 90. rokov vošiel do úradu, pozdravil sekretárku a povedal: Viete, som tu, mám tu svoje zariadenia. Ak vám môžem nejako pomôcť, rád to urobím. A v tej chvíli vedúci úradu, ktorý bol vo svojej kancelárii, uvidel Rona, prišiel k nemu, podal mu ruku a povedal: Pán Wyatt, je tu niečo, čo by sme chceli, aby ste pre nás urobili. A vtedy Ron povedal: Rád to urobím. A všetko, čo mu povedal, bolo: Príďte pred vchod do Cedekiášovej jaskyne o 23. hodine dnes večer. A Ronov hotel, v ktorom býval, starý jeruzalemský hotel, bol priamo oproti vchodu do záhradnej hrobky. Nebolo to vôbec ďaleko pešo. Tak tam išiel o 23. hodine večer a bola tam armáda a polícia. Vtedy veľa ľudí nehovorilo po anglicky. Nikto sa s ním nerozprával. Prešiel rovno do vchodu. A tento muž, vedúci úradu, ktorý bol tiež 4-hviezdičkovým generálom na dôchodku, požiadal Rona: Prosím, poďte za mnou. Niekoľkí naši muži vošli do tunela a nevrátili sa.
A tak sme vás chceli poprosiť, či by ste sa za nimi tam vnútri nepozreli. Ron to považoval za naozaj zvláštnu žiadosť, pretože snad nikto nie je odvážnejší ako Izraelčania. Chcel som ti položiť presne túto otázku. Som rád, že o tom hovoríš. Pokračuj, prosím. Áno. Takže, vieš, pripadalo mu to dosť zvláštne, ale bol ochotný urobiť čokoľvek. A myslím, aj keď si tým nie som istá, musím sa pozrieť do svojich poznámok, myslím, že mu povedali, že počuli krík. Ale som si istá, že mali vysielačky a jednoducho stratili kontakt. Takže Ron išiel do tohto tunela. Nikdy predtým ho nevidel. Bolo to v Cedekiášovej jaskyni. On už roky pátral v Cedekiášovej jaskyni, hľadal tam vchod do tunela, ale nikdy žiadny nenašiel. A tu bol tento otvor priamo pred ním. Tu, kde už bol asi, povedzme, 20-30 krát predtým. Bol otvorený. A oni mu povedali: môžete tam ísť a pohľadať ich. Takže Ron išiel dole týmto tunelom a keď prešiel asi 20 metrov, bola tam kopa mužov, všetci naskladaní na sebe. Viete, Ron mal poznatky z medicíny. Bol anesteziológ. Začal študovať medicínu a potom išiel na anesteziológiu. Vedel veľa o medicíne. A povedal, že keď im potvoril oči, všimol si, že ich mali obrátené dohora, čo je príznakom mŕtvice. Pochopil, že každý z nich zomrel na mozgovú príhodu. A tak sa vrátil von a povedal im to. A oni sa opýtali: dobre, môžete prosím vziať tento drôtený záchranný kôš, ísť dole tunelom a naložiť ich do neho? A tak to urobil. A videl, že všetci tí muži boli oblečení tak, ako sa podľa neho obliekali kňazi v starovekom Izraeli. Neopísal mi to podrobne. Viete, len povedal, že vyzerali ako kňazi. A tak ich jedného po druhom vkladal dnu a oni ich vyťahovali. A potom, keď Ron vyšiel von ako posledný, povedali mu len ďakujeme. A potom odišiel. To je úžasné, pretože podľa toho, čo som predtým počul, tam vošli nejakí kňazi a snažili sa získať späť truhlu zmluvy a oni zomreli. Potom, ako vravíš, požiadali Rona, aby vošiel dnu a pozbieral ich telá. Nikde inde som to nepočul a som rád, že si to spomenula. Ďakujem. Môžeš pokračovať. Nie, ty pokračuj. Nuž, len som chcela povedať, že nikdy mu nič nepovedali. Nedali mu žiadne vysvetlenie. Ale na druhý deň Ron vstal. A nemohol myslieť na nič iné, len na ten tunel a vrátil sa tam. Je to naozaj zvláštne, pretože na túto konkrétnu výpravu som mu kúpila nový statív, pretože často som s ním chodila, ale tentoraz som nešla. Ale povedala som mu: keď natáčaš, nesmieš robiť také prudké pohyby. Mal by si používať statív. A tak som mu kúpila taký, ktorý sa mu zmestil do kufra. Takže mal svoju malú kameru na statíve takto na pleci a išiel znovu do tunela. Vošiel rovno dnu. Pri vchode nebol nikto, kto by ho zastavil. Vošiel dnu, prešiel, odbočil doľava, išiel tým smerom a tam bol otvorený tunel. A povedal, že vtedy zašiel ďalej a prešiel asi 120 metrov, keď sa dostal ku vchodovým dverám. Tie dvere boli, myslím, po jeho ľavej strane a keď sa pozrel dovnútra, stáli tam 4 mladí muži. Bolo tam svetlo, ale nebol tam žiadny zdroj svetla. A povedal, že títo mladí muži tam len tak stáli. A ja som sa ho spýtala, ako vyzerali. Lebo mala som videnia anielov, viete. A on povedal, no vyzerali ako 4 veľkí urastení vojaci z izraelského komanda. A ja na to, čo mali oblečené? A on povedal, mali na sebe športové trička. Nuž ja si to vysvetľujem tak, že Boh len dal, aby sa zjavili v takej podobe, ktorá by Ronovi nespôsobila rozrušenie. Pretože vieme, že sa môžu objaviť v akejkoľvek podobe. Môžu vyzerať akokoľvek. Teda Ron povedal, že bol taký ohromený, že povedal, chcel som tu zostať dlhšie.
čo tu všetci robíte? Ale nikto mu neodpovedal. No jeden z týchto mladých mužov s ním prehovoril. Popri týchto mladých mužoch, tak pri stene, bola truhla zmluvy a všetky ostatné predmety pôvodného svetostánku, ktorý bol na púšti. Toto boli všetky pôvodné veci vyrobené pri vrchu Sinaj. Bol tam svietnik, oltár na kadenie. Viete, ako sa to nazýva, na čom boli chleby. Snažím sa spomenúť. Stôl na chleby? Áno, stôl na chleby predloženia. Ďakujem. A meč, bol tam ten Goliášov meč a veľa vecí, veľa ďalších vecí. Ron povedal, že všetky opony a prikryvky boli pekne poskladané v rohu a všetky dosky z pôvodného svetostánku, všetky zlaté dosky tam boli naukladané, ale Ron sa nemohol pohnúť. Nemohol hovoriť. A oni mu povedali: chceme, aby si vybral kamenné dosky. Boh chce, aby ich všetci videli. Potom sa podľa jeho slov každý z anielov postavil na jeden roh z ľutovnice, ktorá podľa Ronovho odhadu vážila 400 kilogramov, pretože bola celá z kovaného zlata. Potom ju zdvihli a držali, kým Ron vybral kamenné dosky a potom truhlu znovu zakryli. A Ron povedal, že tam len takto stál. Nevedel, čo má robiť. Držal kamenné dosky takto v rukách. Trvalo to nejakú chvíľu. Viete, myslím, že mu anjel dal trochu času, aby si vychutnal ten okamih. Neviem, ale po nejakom čase ich vzal od Rona a postavil ich na jeden výčnelok. A to bolo v podstate všetko, čo sa stalo. Ale zabudla som vám povedať, že keď tam Ron vošiel, anjel mu povedal, aby tam postavil statív s kamerou a zapol ju. A on to urobil. A povedal, že celé to trvalo 11,5 minúty. A tú nahrávku vzal so sebou. Viete, keď odchádzal, jednoducho si tú kameru prehodil cez plece. V kamere bola páska s nahrávkou. A keď sa vrátil do svojej hotelovej izby, pozrel si to video. A povedal, že záznam bol kryštáľovo čistý, celý. Viete, že nikdy predtým sa mu nepodarilo získať fotografie z truhly. Vždy boli tmavé a rozmazané. Ale pozrel si ten záznam a bol presvedčený, že ho má vrátiť späť. A tak hneď potom, čo si to pozrel, vybral kazetu z kamery, dal si ju do vrecka a znova išiel do tunela. Znovu sa mu podarilo vojsť rovno dnu. Tunel bol stále otvorený. Zišiel tam dole a dostal sa tam. A keď prišiel k dverám, anjel, ktorý s ním hovoril, tam sedel s vystretou rukou takto. Nepovedal ani slovo. Ron dal pásku do jeho ruky. A anjel položil pásku zámerne takto hneď vedľa kamenných dosiek. Potom sa Ron vrátil do hotelovej izby. A neskôr povedal: som si istý, že Pán mi dal priniesť tú pásku späť kvôli mne. Keby som si ju nebol pozrel, nemyslím si, že by som uveril niečomu z toho, čo sa stalo. To mi povedal. Povedal, že to bol zážitok, ktorý je prosto neuveriteľný. Aj teraz, keď vám to hovorím, som si istá, že to znie neuveriteľne. Ale toto mi povedal. Takže keď sa vrátil z tej výpravy domov, musím povedať, že bol zmeneným človekom. Bol iný. Prvá vec, ktorú urobil, keď prišiel domov, bola, že sme išli do miestnej nemocnice, štátnej fakultnej nemocnice, ktorá predávala veľa rôzneho vybavenia. Išli sme tam a Ron kúpil kvalitný kufor. Bol dobre polstrovaný, pretože bol určený na lekárske nástroje a povedal: som si celkom istý, že tento udrží kamenné dosky.
Viete, myslel si, že raz sa tam vráti a vyzdvihne tie kamenné dosky a prinesie ich späť. Dokonca ma poprosil, aby som vyliezla na povalu starej budovy, lebo som bola oveľa mladšia ako on. On by to veľmi nedokázal. Aby som vyliezla na povalu starej benzínovej pumpy, kde sme vtedy mali malé múzeum, aby som sa pozrela, či je tam miesto, kde by sa dali ukryť. Teda, išla som hore. Nevedela som, na čo sa pozerám, ale povedala som, áno, je tam dosť miesta. Takže tak. Ron potom chodil hore, dole a premýšľal, že všetky tie veci vyniesie von. Viete, povedal si, je tam tunel, cez ktorý to doniesli dnu a ja to môžem cez neho vyniesť von. Takže keď tam zase pri ďalšej návšteve vošiel, čo bolo možno o pár mesiacov neskôr, povedal, že jeden anjel, ktorý s ním hovoril, mu povedal, že kamenné dosky budú vynesené von, keď bude vynúcovaný zákon o znamení šelmy. Neschválený, ale vynúcovaný. A tak zrejme to bude mať niekoľko fáz. A povedal, že podľa jeho chápania v prvej fáze ten zákon nebude mať žiadne zuby. Takže ak nepríjmete znamenie šelmy, možno dostanete len pokarhanie. V druhej fáze nebudete môcť kupovať a predávať. A poslednou fázou bude rozsudok smrti, kedy vás ľudia budú môcť zabiť. Viete, ale každopádne je zvláštne teraz o tom hovoriť vo svete, v ktorom žijeme. Ale pokračoval a povedal Ronovi, že z tej komory nevidie nič okrem kamenných dosiek. Toto bolo miesto, kde Ježiš dal svoj život, kde zaplatil za našu spásu. Jeho krv stiekla na tú zľutovnicu. A Ron povedal, na túto zľutovnicu veľkňaz kropil krvou. V Biblii sa hovorí, že v deň zmierenia veľkňaz mal pokropiť krvou kozla pre Hospodina smerom na východ. To je zaujímavé. Áno, zaujímavé. Prečo na východ? Prečo to jednoducho, viete, nemohol pokropiť kamkoľvek? Biblia hovorí na východ. Bolo to preto, lebo na západnej strane bola obrovská kopa krvi. Tam stiekla Ježišova krv a nemala sa zmiešať s krvou zvierat, čo je zaujímavé. Ale každopádne povedali Ronovi, že keď príde čas, dosky budú ukázané svetu. A povedali mu, že ak bude verný, bude sa podieľať na ich predstavení svetu. A keď dostal rakovinu a vedel, že umiera, K tomu to povedal. tí anjeli. Aha, dobre. Anjel povedal, ak budeš verný, bude sa podieľať na ich predstavení svetu. No keď Ron vedel, že umiera, premýšľal, čo som urobil, čo som len urobil. A potom mu, myslím, Boh dal pochopenie, aby získal pokoj. Že ak nič iné, tá páska tam vedľa kamenných dosiek ukáže svetu, kto to našiel. A budú počúvať jeho príbeh, pretože ak by to povedal niekto iný, tie príbehy sa nezdajú hodnoverné. Možno sú ešte divokejšie ako príbeh Indiana Jones. Takže stále bude mať na tom podiel, pretože bude zobrazený v tom videu. Áno, tak tomu veríme. Áno. A vo všetkých videách, ktoré natočil, hovoril, že keď príde čas a ľudia sa začnú pýtať, čo to znamená, o čom to celé je, viete, potom to pochopia. Ale ďalšia vec, ktorú mu povedali, bola, že keď príde čas, aby tie kamenné dosky boli vynesené, Boh sám si vyberie niekoho, kto tam vojde, vezme to a dosvedčí podobne ako Ron. A ešte niečo, o čom sme nehovorili. Ron vzal vzorku tej krvi a dal ju otestovať a v skratke, tá vzorka krvi mala iba 24 chromozómov.
Ale ty a ja a všetci ostatní, okrem niekoho, kto možno má nejakú mimoriadnu skladbu, ako je Downov syndrom, alebo kto má jeden chromozom navyše, všetci ich máme 46. 23 od mamy a 23 od otca. No táto vzorka mala 23 od mamy a 1 od otca. A to bol určujúci faktor pohlavia. Bol to gén, ktorý z neho urobil muža. Teda, ako hovoril Ron, toto pravdepodobne znamená, že všetky jeho vlastnosti mal po svojej matke, po Márii. Viete, ale aj ona a Jozef boli potomkami Dávida. Viete, takže boli to praví rodičia. Ale povedal, že keď príde čas, pravdepodobne títo Bohom vybraní ľudia urobia ďalší test, kde všetci uvidia, odkiaľ táto vzorka pochádza. A skutočne uvidia tie výsledky a to všetko. Lebo keď Ron dal urobiť testy v Izraeli, prijala by som si, aby ste ho mohli počuť, keď to rozprával. Povedal, že bol pritom, chcel tam byť, keď pozerali na výsledok testu a povedali: táto krv má iba 24 chromozómov. Kde ste to vzali? Čia je to krv? A on im vtedy povedal: je to krv vášho Mesiáša. A povedal: všetci, ktorí tam boli, spanikárili. A to je slabé slovo. Povedal: niektorí sa schúlili do fetálnej pozície na podlahe. Niektorí si trhali chlpy z brady. Iní si trhali vlasy. Dokonca, že si roztrhali šaty. Bolo to niečo, čo nikdy predtým nevidel. A tak nikdy od nich nedostal písomný protokol. A som si istá, že to tak zariadil Boh. Nechcel predložiť dôkazy. A s tvojím dovolením by som teraz rád niečo urobil. Keď rozprávaš ten príbeh, vložím sem ten krátky klip, v ktorom o tom hovorí, ak ti to nevadí. Dobre, jasné. Áno, to je v poriadku. Neskôr sa vrátil do jaskyne a podarilo sa mu potvrdiť, že to naozaj bola truhla zmluvy. Informoval izraelskú vládu o objave, ale bolo mu povedané, aby o tom nehovoril. Ale Ron nemohol dlho mlčať. Keď som našiel truhlu zmluvy, veko na kamennej schránke bolo rozbité a posunuté nabok. A na oboch hranách rozbitého veka bola zaschnutá krv. A samozrejme neskôr, keď som mal prístup k zľutovnici, bolo tam veľké množstvo zaschnutej krvi. Normálne pri ukrižovaní netieklo veľa krvi. Avšak je napísané, že vojaci sa chceli uistiť, že Kristus je mŕtvy, takže prebodli kopijou jeho bok a vytriskla krv a voda. Takže toto bola krvavá smrť. A nie je to obyčajná krv, priatelia. Má len 24 chromozómov. My všetci ich máme 46. Pokiaľ niekto nemá nejakú genetickú anomáliu, kedy je to odlišné. Ale Kristus dostal 23 od svojej matky a jeden Y, ktorý určuje pohlavie, od svojho otca, ktorý nebol ľudským otcom. Pretože keby dostal chromozóm Y od ľudského otca, bol by sprevádzaný 22 autozónmi. To v podstate znamená, že jeho výška, farba očí, farba vlasov a všetko toto pochádzalo z génov jeho matky. Avšak aj Mária a Jozef pochádzali z Dávidovho pokolenia. Ale nikto z nás nemá 24 chromozómov. A je tu ešte niečo. Biblia hovorí: nezanecháš moju dušu v ríši smrti, ani nedovolíš svojmu svätému, aby videl porušenie. Kristova krv je len vysušená, priatelia, nie je mŕtva. Keď sme ju rehydratovali fyziologickým roztokom počas 72 hodín pri telesnej teplote s miernym, veľmi jemným vírením a vložili biele krvinky do rastového média,
O 48 hodín neskôr sme urobili chromozóm. Teda nie ja. Robili to pre mňa ľudia, ktorí sú experti na takéto veci. A keď to urobili, pýtali sa ma, kde ste vzali túto krv? Čia je to krv? Toto bolo v Izraeli. Odpovedal som, to je krv vášho Mesiáša. Nikdy som nevidel ľudí dostať sa do takého stavu šoku a záchvatov a všetkého ostatného, do akého sa dostali títo ľudia. Povedal som, to je krv Ježiša Krista. Oni vedeli jednu vec. Povedali mi to skôr, vtedy, keď som ich požiadal, aby vykonali toto vyšetrenie, že na zaschnutej krvi nemôžete spočítať chromozómy, pretože biele krvinky musia byť živé, aby ste to vedeli urobiť. Môžete získať DNA, získate aj iné veci, ale nemôžete získať počet chromozómov. Takže táto krv je jedinečná a je to Kristova krv. Teda v každom prípade, aký je dôvod, prečo musia byť kamenné dosky ukázané svetu? Pamätáte si na biblický text beda tomu, kto nazýva dobre zlým a zle dobrým? Áno. Nuž, my žijeme v tejto dobe. Ale myslím, že to vie každý. A Boh ukáže celému svetu, že jeho zákon sa nikdy nezmenil. Že Ježišova smrť na kríži nerozbila tie kamenné dosky a neoslobodila každého od povinnosti ich poslúchať. Ale každé jedno z týchto prikázaní je stále v plnej platnosti a účinnosti. A je to ten istý zákon, podľa ktorého budeme žiť v nebi a potom na novej zemi. To je Boží zákon. A on hovorí, ja som Hospodín. Ja sa nemením. Ani to, čo raz vyšlo cez moje rty, nezmením. A jediný raz, keď hovoril pred celým ľudom, bolo na vrchu Sinaj, keď dal 10 prikázaní. Takže možno sa ma opýtate, kto tam pôjde a kto ich vyniesie. Ja neviem, nemám ani potuchy. Toto je v Božích rukách. On niekoho pošle, keď príde ten správny čas. A to je všetko, čo viem.